piči. Ty si mi ho vyžral, ty kokot. Zajebem ti ho. Ty kokot jebnutý, škulatý. Decko, pojebané. Keby sme ešte zremizovali, tak dám ban. Tá štúla. Fuj, to obrazy sa hýbu. To čo sú za mutanti? Kokot. To je moja manželka, hento. To čo ti jebe? Koko, to normálne vyjebalo. Jebali sme akčiace stroje, pičná vlána nerobila puk. Až nad ránom o 6 hodine, pičná vlána urobila puk. Syfilis mi gule rozožiera, kvapakami nedávno si spať. Hej, ktorá kurva ma to nakazila, tej by som dal piču vyrezať. Hej, tu. Je tu na chlapci. To čo bolo? Kokot. Kokot. Tam mi normálne jeblo skoro. Ty si kokot. Tam mi normálne jeblo srdce. Chápeš? Fú. Teraz mi normálne odjebalo srdiečko. Chlapci, to bolo to piči. Normálne ma odjebalo na šupu. To čo je za čo je za bordel toto? Toto spravil taký bordel vyjebaný. Dobre, on vlastne ho zabil druhýkrát. Tak na long. No, ešte trošku. Koľko to som tam najebal. To je asi tretina, hej. A teraz nalejeme pol litra mlieka, hej. Pol litra mlieka nalejeme. Pojďte. Pol litra mlieka. Do piču! Nemám pol litra! Dobre. Návod, ako spraviť pol litra gránka sa nevydaril. Bohužiaľ. Bohužiaľ nevydaril sa, lebo mlieko došlo. Schovaj sa, chvále. Schovaj sa. Ja ho dám dozad. Ja ho dám dozad. Už sa schoval. Je vždy ten kopec. Ide. Brainy. Dobre, on ho dá, neviem. Kde sa schoval? Cete. Grinder, rýchlo. Zabij ho, Grinder. A my ide... Už je na plente Grinch. Ja viem. Prečo máš výpo? Grinder ťa zajebem. Grinder! It's not planned for you. Nestihol som... Ako môže byť? Ale prečo to plentol tak na piču? Prečo to plentol na... No. A kto čakal, že pôjde tadiaľ kokot? Poď! A ty ja vieš sa modlia a ten nejak pozeraj, čo spraví, kúkaj nejakú pohľadka. Čo tebe? Som sa aj prdol od smiechu, ty kokot. Pocho. On to zadusil. Jebe. To je najviac kokot. Čo tiebe? Ja na kokot. Som si nechťa ujebal, chápeš? Nedávaj mu červenú, prosím. Nedávaj mu. Konkrot! Pleseniar, skurvený! Ja mám žalúď ako jahodku. Rúžový úplne až taký do fialova. A obrovský, mega veľký, taký proste jebo kokot riadny. Ľudia, idem si na pánu, hrám na gitare. Počujete to?
To je moja misterka. Vidíte ako mravčík. Urob Pokémon. I am Alexander Iliev. Mám Parkinsona a kurva som chcel povedať. Kokcem. Jo, dobre. Jau! Som si privrzol do piče, o stoličku do piče a o svoj prst. Malíček skurvený. Jau. Pre tých, ktorí dopozerali video celé, v popise máte link na giveaway AVP a Simov. Yeah.